Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem aj ja. Dobrý deň. Dobrý deň, čítam si čo tu, no ale tak, no ja, dobre, po relácii ti zavolám. Takže, čo máme, akú smotánku? No, len si pripomeňme, že raketový nárast mužov, píše Eva Struhárňanská, ktorí nie sú ochotní bojovať so zbraňou v tieni eskalácie vojny na Ukrajine. Poverený minister obrany Jaroslav Naď pripísal na vrub politikom Smeru ako Robert Fico či Ľuboš Blaha, ktorí vraj znižujú obrany schopnosť krajiny. Oni, hej. My odovzdávame veci na Ukrajinu vo veľkom, ale Fico s Blahom sú na vine. Vyhlásenie mohli do konca januára podať všetci muži, ktorým vzniká branná povinnosť. Občania od 18 do 55 rokov tak mohli urobiť z náboženských dôvodov či kvôli výhrade svedomia. Kto to nestihol, bude si musieť počkať na budúcoročný január. Toto tlačivo je však možné podať iba v čase mieru. Po vypuknutí vojny by už naň štát neprihliadal. Ústavný zákon o bezpečnosti štátu v čase vojny totiž hovorí, že prezident môže povolať na výkon alternatívnej služby aj tých, ktorí odopreli výkon mimoriadnej služby. No a s týmito bastardmi, ktorí odopreli výkon služby so zbraňou v ruke, lebo majú svoje dôvody na to a nie je ním Fico ani Blaha, ale konanie tejto verchušky, tak sa znepáčilo Ďurkovi Smatanovi, štátnemu tajomníkovi pod Janom Budajom a navrhuje toto. Štátny tajomník rezortu životného prostredia za Oľano a niekdajší aktivista Juraj Smatana navrhuje odobrať zbrojný preukaz tým ľuďom, ktorí odmietli mimoriadnu vojenskú službu. Uviedol to na sociálnej sieti. Návrh by v praxi znamenal, že ľudia, ktorí nie sú ochotní vo vojne na príkaz štátu bojovať so zbraňou pre svoje náboženské presvedčenie či výhradu o svedomí, by automaticky stratili aj právo chrániť zbraňou majetok, zdravie, život, seba a svoje rodiny. Smatana píše, že tým, ktorí službu odmietli, nemieni nadávať alebo ich označovať za obete dezinformačnej kampane, no podľa neho je potrebné, aby štát okamžite preskúmal, či títo ľudia nie sú držiteľmi zbrojného preukazu kategórie A, B alebo C. Uvedené kategórie oprávnenia držať alebo nosiť zbraň sú totiž určené pre ľudí, ktorí chcú mať zbraň na obranu svojho života, majetku alebo výkon zamestnania. Takže ak u týchto ľudí došlo k náboženskému či svetonázorovému obratu, ktorý im znemožňuje zabiť ľudskú bytosť, patria im do rúk výlučne športové alebo poľovnícke zbranie, pokračuje v úvahe Ďurko Smatana. Smatana reaguje aj na v pondelok medializované informácie, podľa ktorých vyhlásenie o odopretí výkonu mimoriadnej služby podalo tento rok vyše 40 000 Slovákov. V prípade mobilizácie preto nebudú musieť bojovať so zbraňou, ale budú priradení na iné činnosti. Na Smatanov status na Facebooku reagovalo aj Združenie vlastníkov strelných zbraní Legistelum. Nazvalo ho druhou stranou extrému. Tým, akože niečo zlepšíte, obrany schopnosť, odstraníte nejakú hrozbu, alebo ju práve vytvoríte, pýtajú sa. Tým určite vybodujete slobodu a zodpovednosť súdruhov. Ja už vôbec nechápem, prečo brať možnosti vlastniť a držať zbraň ľuďom, ktorí len prejavili názor za istých okolností ju do rúk zobrať nechcú, napísal správca stránky Legistelum. Takže Ďurko Smatana, tento demokrat chce odoberať niekomu nejaké právo? To je v poriadku, však on môže chcieť, čo chce, ale čo? Ja som ťa pozorne počúval. A čakal som, že teda tam bude vyjadrenie, že ja, Juraj Smatana, pôjdem bojovať na Ukrajinu ako prvý a tejto svine nechcú ísť, tak preto im chcem odoberať zbrojný preukaz. Nie, Juraj Smatana hovorí, že chod tam zdochnúť, tu je aha, krása vec, chod tam zdochnúť za náckou, hej, a ja si tu budem sedieť na ministerstve. Vieš čo, keď tak na neho pozerám, viem presne, čo by v prípade vojnového konfliktu robil Juraj Smatana. Totiž to by sa s tými neposlušnými by sa urobil rázny rez a jednoducho by boli internovaní do rôznych táborov, keďže nie sú ochotní šíriť túto západné dobro. A práve Juraj Smatana by bol vedúci toho koncentráku a tých ľudí by prevychovával ako politický pracovník. Celých 60 minút by bol šéfom koncentráku a potom by skončil. Toto je presne ono. Aj? Však podri sa, že nech oni idú. Veď ja ťa tam aj odveziem, alebo ti zaplatím. Aj? Veď platím ti kde čo, kde aké somariny, vylety do Bruselu a neviem kam. Aj? Však choď. Choďte, ukážte. Však vy ste Slovensko zatiahli do tejto situácie, tak to choďte tam poriešiť. A kto vám v tom bráni? Ja ti aj plný pomník postavím, neboj sa. Choď.
Aj tašku radšej ti nabalím. Ako jasne, lebo my budeme vyťahovať samozrejme z pahreby horúce zemiaky za kreténov, hej, čo to tam hádzali. No jasne, jasne, toto budeme robiť. Ono, vieš, mnohí ľudia, lebo zase vyskočil tento oný čertík z krabičky, tento naď, že toto a hoaxy a Fico a neviem čo. Hej. A problém je ten, hej, ja osobne mám taký problém, že naď opakovane klamal, alebo sa mu z tej špinavej papule práši iba lži. Hej. A zrovna teraz ja mu mám uveriť. Hej. A keby náhodou klamal zás, čo je veľmi veľká pravdepodobnosť, čo sa mu akože stane? Čo sa mu akože stane, keď oklame zase Slovákov? No nič sa mu nestane. No a keďže sa mu nič nestalo ani predtým, keď klamal, tak aká je veľká pravdepodobnosť, že zase klame? Hej. A tým pádom čokoľvek vypadne z jeho špinovej papule je irrelevantné pre Slovákov. Hej. Ako, sorry, a prečo rozumieš, z akého dôvodu? A nie som ani ochotný si negovať tie jeho výroky, lebo na čo? Však nech si hovorí, čo chce. Úplne bezpredmetné celé. Tomáš, to isté, čo vyblakovala teraz Zuza s Borisom Kolárom, tým veľkým národovcom, ale aj s Naďom, že teda tých 40 000 chlapov podpísalo, že nechcú zobrať zbran do ruky a pripisujú to konšpiráciám, pochopiteľne, pripisujú to Ficovej propagande a podobné nezmysly. Nenapadlo vás v tých vašich dutých hlavách, že to bude náhodou tým, že to, čo robíte vy, tie kroky, ktoré robíte vy, no, tu, nebude to náhodou tým? Tu, ja by som to nevidel ani problém, že ísť na Ukrajinu, lebo na to sa im každý vykašle, hej, ale ono sa môže stať, že Ivana to prestane baviť, hej, a Volodymyra takisto, hej, a neviem koho, a prišli by sem, hej. A teraz... A bude hríbová sezóna. Slováka postavíte, vlastne, alebo bude postavený pred jednu otázku, hej. Idem položiť život vo vojne, a to je jedno, či proti Rusom, proti komukoľvek, proti UFO-nom, hej, a lebo do tej vojny nás zatiahlo nejakých 10 ľudí. Rozumiete? Toto ja, nie je, že nič ja sa nedeje. Riskovať, áno, ja mám ísť bojovať za koho? Za svoju rodinu? Za ňu pôjdem. Ale nie za Naďa. Ani za Čaputovú. To mi rodina nie je. A ani nikdy nebude. A ja nie som, ja nie prečo som by som ochotný. Ja za ideológiu, ale prečo by som za ideológiu Spojených štátov amerických a Bruselu mal ísť bojovať? Prečo? Ja nie som ochotný bojovať ani za tých debilov, čo zvolili túto koalíciu. Hej. Proste nie som. Ako nehnevajte sa na mňa, ale ak sa ti niečo nepá, chod tam strieľať Rusov. Mne je to jedno. Hej. Alebo ste kreténi všetci, alebo 10 rokov ste videli, aký je Matovič, hej. Ale ste kreténi a ste maximálne zodpovední voči vlastnému štátu. Ja nepôjdem zomierať za vás a môžem sa na vás vykašľať. No a za tých kreténov tiež nie. A väčšina Slovákov sa bude na to tak pozerať, hej. Že ty, vieš, ide pred tebou nejaký harant, teraz veľký chlapov začne okopávať, plúd na nich a neviem čo, a keď sa zaženie jeden z nich, tak sa otočí na teba, Adrianko, je tvojou psou povinnosťou ma chrániť. No riť palovu. Hej. Taký provokuješ. Dostaneš odo mňa jednu. Provokuješ. No tak proste je to tak. Hej. Takáto je realita. Každý normálny Slovák, chlap, žena, hej, za oných nemôžem hovoriť za týchto trans, neviem čo sú, lebo som transfób, hej, tak to nevidím im do duše. Nie som psychiater, ale budeme mať dneska aj to. No a proste... No, oni no, sa musí na to pozerať, však ja som nechcel tú vojnu, alebo to nie je, že my si to kľudne žijeme v blahobite, všetko je v poriadku, honky, dory, a zrazu prídu Rusi a povedia, o, my vám toto všetko zoberieme. No tá situácia nie je taká, hej. Tá situácia je taká, že na nás kašľali, hej, a títo zaistili, aby na nás nekašľali, aby si zamierili si teda na nás, hej, aby sa začali nám venovať nejaká, A môžeš hovoriť, že to je kleptokracia, že to je skorumpované a neviem čo, hej. O to skôr, pretože majú viac atomových bomb, jak my máme ľudí z IQ nad 150, hej, tak by som ich neprovokoval. Rozumieš? Nerobil by som to. Keďže je to tam také hrozné a majú to, čo majú v ruke. No ale... Tak ja zase hovorím, Naď môže ísť aj Matelko, môže ísť Pavlinka, všetci títo chodte, bojujte, hej, bojujte za to, čo ste tu vybudovali a ja s tým absolútne nemám problém. Keď budeš potrebovať odviesť tam do Užhorodu, ja ťa odveziem, hej,
No, tam nie, ale na hranicu ťa zoberiem. Hej. Politik by mal mať v záujme, v prvom rade záujmy občanov Slovenskej republiky a nie záujmy Spojených štátov, lebo sú to spojenci. A opäť zopakujeme, pozrime sa do histórie, ako sa spojenci zachovali napríklad k bývalému Československu v 30. rokoch napríklad. Treba si uvedomiť a treba to opakovať do nekonečna. My z východnej Európy pre západnú Európu nie sme rovnocenní partneri. Vždy, či to bolo v minulosti, či to je v súčasnosti, ale bude tak aj v budúcnosti, na nás budú pozerať z vrchu ako na niečo menej cenné. My nie sme pre nich partneri. A keď k tomu príde, tak nás obetujú ako prvých. Vo svojom vlastnom záujme. A potom môže Heger vykrikovať o zmluvách, akí sme zodpovední spojenci a čo ja viem, čo ešte. Potom budeš kúkať jak puk, ako sa ti otočia za chrbtom a budú na teba kašľať. A budú kašľať na nejaké zmluvy, na ktorých si ty staviaš, môj zlatý. V prvom rade by si sa mal zaujímať o občanov Slovenskej republiky. V prvom rade. Potom dlho nič. A potom by si sa mohol pozrieť aj k susedom. Že však chlapci, čo ideme robiť? Takže týmto spôsobom sa to nedá robiť. Vy budujete demokraciu 30 rokov, hej? Ale ste presne takí istí, ako tí pred 89., ktorí vzhliadali k Moskve. A čo prišlo z Moskvy, to bolo sveté. Amen. Zotrvajme v tichej modlitbe. To isté sa deje teraz. Presne to isté. Nie je naše záujmy, kdeže by. My ideme hájiť a papagájovať to, čo príde z Bruselu, po prípade z Washingtonu. Ale ľudí ste sa neopýtali, čo chcú. Pýtate sa ľudí? Mimochodom, tie mierové pochody majú celkom slušnú účasť. A čo si myslíš, Heger, že to kvôli konšpiráciám? Alebo jednoducho tí ľudia úprimne veria, alebo chcú mier a naďalej sa zgrupujú v uliciach? To preto, lebo konšpirácie? Alebo len zdravý rozum? Pretože nechcú, aby sa na Ukrajine vraždili Slovania. Len preto, že Amerika potrebuje rozporcovať Ruskú federáciu. Lebo im už dochádzajú zdroje. A musia niečím prekryť tie prúsery, čo majú doma. Ten obrovský dlh Spojených štátov amerických napríklad. To treba vždy pripomínať jednu vec. Hej. Držali ste klapačky, boli ste ticho. Keď Ukrajinci vraždili vlastných občanov, rusky hovoriacich, ženy, deti, starcov, a držali ste klapačky. Aj, lebo ste povedali, že to separatisti. Aj. A čo, že je to separatisti? Teroristi. A čo? Aj, preto im idem deti vyvraždiť? Zapýtam ja. Aj. Všetci ste boli ticho. A zrazu je demokracia, Ukrajina. Aj. Zrazu prezidentka Slovenskej republiky používa nacistické pozdravy, prijíma nacistické vyznamenania. A teraz čo mi chcete akože povedať, že čo? Že toto sú ľudia, ktorí sú proti fašizmu a nacizmu a neviem čo. Počúvate Rádio Infovojna.